Dobrý deň, ja sa volám Marcela Fuknová a toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví. Leto je sezónou jedného ochorenia, ktoré je tretím najčastejším kardiovaskulárnym ochorením a je to hlboká žilová trombóza. Straší najmä cestovateľov, ale v živote sú rôzne situácie, kedy sa môže vyskytnúť a dá sa povedať, že je to veľmi vážne ochorenie, pretože môže viesť k ťažkým komplikáciám a dokonca aj ku smrti. A dnes sa o ňom budeme rozprávať s pani doktorkou Katarínou Vavrovičovou z Národného ústavu srdcovo-cievnych chorôb, ktorá je kardiologičkou aj angiologičkou. To znamená, že je naozaj povolanou osobou. Pani doktorka, čo je to teda hlboká žilová trombóza? Aké je to ochorenie? Áno, žilová trombóza predstavuje vlastne prítomnosť krvnej zrazeniny alebo trombu, preto aj trombóza, preto tento názov, v oblasti žilového systému. Ten trombóz vlastne, čo je nebezpečný, najčastejšie sa vyskytuje žilová trombóza v oblasti dolných končatín, kde je to až skoro v 90%, lebo dokonca niektoré literárne údaje udávajú až 95%. A ten trombóz je vlastne nebezpečný z hľadiska toho, že môže sa buď časť, alebo aj celý oddeliť od steny žily a môže vlastne potom putovať krvným riečiskom, prejsť cez srdce a vlastne dostať sa až tak do plúcneho riečiska a spôsobiť ochorenie, akým je plúcna embolia. Tento stav, preto sa aj vlastne žilová trombóza a plúcna embolia niekedy zvyknú označovať ako pod spoločným názvom, ako klinická jednotka, ako žilový tromboembolizmus. Že v podstate žilová trombóza je jeden z klinických príznakov žilového tromboembolizmu, ale môžeme povedať, že je to aj samostatná ako samostatné ochorenie. Hej. Jasné. Pani doktorka, keď sme povedali, že leto je sezónou tohto ochorenia, ano. Je častejšie teda než v iných častiach roka. Dá sa povedať, že prichádza k nemu častejšie? Áno, dá sa povedať, že prichádza k nemu častejšie v letnom období. Je to dané vlastne aj tým, že sú vyššie teploty vo vonkajšom prostredí. To vedie vlastne k tomu, že podmieňuje to vlastne dehydratáciu, to znamená, že málo tekutiny v organizme, čo vedie vlastne ako keby k zvýšenému stavu alebo takému procesu, ktorý môže podmieniť ako zvýšenú hyperkoagulabilitu, to znamená zvýšenú tendenciu ku tvorbe trombov. Potom ďalej vlastne v lete, leto je obdobie, kedy sa viacej cestuje. Zároveň vlastne v lete pacienti, ktorí majú chronickú žilovú insuficienciu, tak majú aj častokrát väčšie prejavy, pretože v prirodzení aj vďaka teplu dochádza k rozšíreniu ciev, teda aj žilového systému a majú teda aj väčšie edémy, ale zároveň vlastne aj u týchto pacientov je potom väčšia stáza. Tu sa vrátim ešte vlastne k tej etiopatogenéze, vlastne ako sa vytvára trombóz, pretože práve to je dôležité z hľadiska pochopenia, čo žilová trombóza je. V podstate krvná zrazenina trombus, tak sú tri také najdôležitejšie mechanizmy, ktoré môžu viesť k tvorbe krvnej zrazeniny a to je poškodenie cievnej steny, hlavne výstielky cievnej steny endotelu, ktorý vlastne potom aj aktivuje tie stav, kedy vlastne skôr sa prikláňa k tvorbe trombu vlastne krvnej zrazeniny, takzvané koagulačné faktory. Tým sa ako tým keby pádom to telo snaží opraviť to poškodenie, podstate, pravdepodobne. Áno, a zároveň, áno, presne aj vlastne tým hovoríte, ďalej to je problém vlastne aj samotnej tej krvi, že je teda tá hyperkoagulabilita a zároveň, ale bývajú častokrát aj porušené, preto aj trombus môže pretrvávať aj dlhšiu dobu, porušené vlastne ako keby tie mechanizmy, ktoré rozpúšťajú trombus, takže vlastne je to taký ako keby stav, není to ako jednorazová záležitosť, ale v podstate ako, že trombóza. Čiže sa na tom vlastne stav podiela viac faktorov. Viacero faktorov. Mm-hmm. Ďalším vlastne takým významným faktorom sme vlastne podali dva. Jeden je poškodenie cievnej steny, ďalší je vlastne hyperkoagulačný stav priamo krvi. O tom vlastne budeme aj hovoriť, keďže sú vlastne aj určité možno aj genetické predispozície vzniku. To znamená, že prirodzene vlastne ako určité poškodenia génové vedú k tomu, že máme prevahu vlastne tých koagulačných faktorov. A
tretí mechanizmom je vlastne porucha krvného prietoku a najmä stáza vlastne krvi. Tá stáza krvi zase vedie k tomu, že v tých väčších cievach sa potom hromadia tie hyperkoagulačné faktory. Čo to tá stáza vedie k tomu? Tá stáza je, že vlastne tá krv tam ostáva. Ako keby v tom liečisku. Lebo žilový systém, vlastne jeho funkcia je dostať krv, ako keby arteriálny systém nám zo srdca vlastne krv privádza do orgánov a do všetkých častí tela, ešte žilový systém naopak vlastne tú krv odvádza naspäť do srdca. Takže pokiaľ je porušená jeho funkcia, týka sa to hlavne teda tých dolných končatín, tam máme vlastne, musí ten žilový systém pracovať vlastne v podstate aj proti, dalo by sa povedať, že gravitácii, že musí vlastne vykonať dostatočnú silu má na to, aby vrátil tú krv ako keby do srdca, tak máme ešte vlastne aj také chlopne, ktoré nám tomu pomáhajú. Pomáhajú k tomu potom aj svaly, hlavne lítková, zvyknutá súhrne byť ich funkcia nazvaná ako lítková pumpa, potom stehenné svaly ako stehenná pumpa. To všetko nám vlastne pomáha to, aby ten cievný, ten žilový systém sa vlastne, tá krv sa vrátila naspäť do srdca, akože pomocou neho. Hej. A pokiaľ je to porušené, tak vlastne ostáva, tá krv tam ostáva, ako keby vo väčšej miere a hovoríme, že tým, že pretrváva dlhšie vlastne v tých cievach, ktoré spôsobne tak hovoríme o stáze. Zároveň vtedy tam môžu potom prebiehať aj zápalové procesy lokálne a môže sa tam vlastne, ako sme povedali, hromadiť tie faktory, ktoré podporujú koaguláciu a to všetko vlastne môže viesť k tvorbe aj krvných zrázení. Jasné, čiže naozaj je toho viac vecí, ktoré sa na tom podieľajú. Pani doktorka, keď ste hovorili, že až 90%, vyše 90% týchto zrazenín sú na dolných končatinách, áno, že začína to tam ako keby. Ako môže bežný človek rozpoznať, že možno mám krvnú zrazeninu? Prejavuje sa to nejako, alebo je to, môže to byť aj bez príznakov? Ako to je najčastejšie? Najčastejšie teda príznaky sú prítomné, alebo vo všeobecnej populácii akože prevládajú vlastne v podstate zdraví ľudia, takže bývajú príznaky prítomné. Tými najcharakteristickejšími príznakmi je opuch končatiny a bolestivosť. Celkovo najčastejšie to býva aj bolestivosť, taký pocit aj tlaku veľmi. Bolestivosť býva aj palpačne pri dotyku v danej lokalite. Je to náhle? V podstate áno. Dalo by sa povedať, že to vzniká ako keby náhle, lebo je to akutné ochorenie žilová tromboza. A keď to človek ako, neviem, začne ho bolieť noha, a ako rozozná napríklad to, že toto nie je? Toto nie je hlboká žilová tromboza. Čo to môže imitovať? Alebo čo tam musí byť prítomné, aby si človek povedal, že idem na pohotovosť, je to nebezpečné? Áno, sú určite charakteristické známky, ktoré nás aj vedú k tomu, že sa jedná o žilovú trombózu. Býva to častokrát, opuch býva asymetrické, lebo málo kedy vlastne tá tromboza je na obidvoch končatinách. To je vyslovene len u určitých typov ležiacich pacientov, alebo keď sú veľmi vysoké vlastne trombózy, ktoré sú veľmi zriedkavé, tak v týchto prípadoch vlastne nás to vedie, že keď je jednostranný opuch, bývajú potom ešte určité aj také zmeny, že aj tej kože, bývajú také aj dokonca aj teplotné zmeny, koža býva teplejšia, bývajú rozšírené, ako keby ten žilový systém, sa hovorí ako vlastne rozšírenie kolatera, alebo v podstate ako keby tých povrchových žíl, alebo tak. Býva bolestivosť, áno, býva celkovo pociťujú aj taký tlak, bolestivosť vlastne. Ale tie klinické príznaky napriek tomu musíme povedať, že sú nie úplne špecifické a nedá sa podľa nich diagnostikovať žilová tromboza. Práve bohužiaľ, keď sme aj rozprávali o tom, že či sú symptómy, tak ja spodal vlastne, že väčšina pacientov má symptómy, ale práve také tí najrizikovejší pacienti, ktorí sú ležiaci pacienti, starší pacienti, tak tí môžu byť v podstate bez symptómov a môžu mať žilovú trombózu. Že sa to prejaví až v toho plúcnom emboliu vlastne. Až v podstate, hej, môže byť prvým následkom vlastne až plúcna embolia, dokonca fatálna plúcna embolia. Keď sme, pani doktorka, hovorili o tom, teda, že v lete vy ste spomínali, ktoré veci k tomu vedú, skúsme si to možno nejako rozobrať. Je nejaké množstvo vody, ktoré by sme mali vypiť, aby tá naša krv bola dostatočne proste dostatočne nehustá, dá sa povedať dostatočne riedka v úvodzovkách, aby fungovala. Je niečo, alebo čo je kritické množstvo, keď nevypijeme? Keď máme teda tej vody málo? Sa to ťažko hodnotí, lebo každý má trošku inú vlastne iný povrch tela v podstate, ktorý vyplýva z jeho hmotnosti, z jeho vlastne ako výšky, alebo
tak je to individuálne, ale zhruba tých 2, 2,5 litra, akože minimálne, sa hovorí, že je vlastne príjem tekutín a mal by sa zvýšiť skoro až o 50%, skoro až v podstate o jednu polovicu viac by mal byť ten príjem. Aby sa tá krv zachovala v takom presne, stave, aby sa tá krv zachovala v takom stave. Aj keď toto vlastne, čo spomínam, tak ešte musíme do toho brať aj do úvahy, či náhodou dotyčná osoba nevykonáva nejakú fyzickú činnosť alebo tak. Tak ono v lete aj všeobecne sa neodporúča nejaká vysoká fyzická aktivita, hlavne v takých tých najväčších horúčavách počas dňa. Radšej aj dokonca, aj keď šport v podstate vedie, je zdravý a mal by sa konať takmer denne, tak skôr sa odporúča vlastne ho buď v ranných hodinách alebo vo večerných hodinách, kedy už sú tie teploty prostredia nižšie. Hovorili sme teda aj o tom cestovaní. Mali by sa nejako ľudia, ktorí majú, dajme tomu, nejaké problémy už zistené so zrážanlivosťou krvi, alebo mali v minulosti trombus, mali by sa nejako na cestovanie pripraviť a mali by sa nám pripraviť aj zdraví ľudia? A ako? Áno, vlastne tí, ktorí už prekonali žilovú trombózu alebo teda plúcnu embóliu, keď hovoríme širšie vlastne o venoznom tromboembolizme, tak určite vlastne sú už aj poučení, oni sú pravidelne kontrolovaní, lebo mnohí z nich majú potom, môžu mať aj nejaké následky, takže chodívajú vlastne pravidelne najčastejšie angiologom alebo aj cievným chirurgom, teda cievným špecialistom a už vedia vlastne, že na cesty, že majú brať vlastne lieky, ktoré bránia zrážaniu krvi. Najčastejšie sa dáva ako profilaxia nízkomolekulárny heparín, ale nie je to úplne pravidlo, môžu tam byť aj iné lieky. Jasne, závisí to aj, koľko je po tej trombóze. Tak v krátkom období vlastne, alebo v štádiu tej akutnej časti, akutnej trombózy by nemali vlastne ani cestovať. A z hľadiska toho rizika aj všeobecnej populácie, tak aj bežní ľudia vlastne majú zvýšené riziko. Sa hovorí o tom syndróme ekonomickej triedy. Áno, áno. Áno, tam vlastne cestovanie zahrnie rôzne formy ako dopravy, buď cestujeme teda autom, autobusom, alebo také tam v týchto prostriedkoch vlastne by sa mali urobiť aj prestávky, mali by sa štandardne prejsť. My potom odporúča sa pri dlhšom sedení, máme dokonca aj v našej ambulancii také schémy vlastne určitých cvičení, ktoré podporujú akože aspoň pri tom sedení, že tú svalovú pumpu, ktorá trošku akože stačí napríklad v tom lietadle si tými členkami mávať trošku. Je to jeden z mechanizmov, ale nie je teda stačiť, sa určite treba dbať treba na to postaviť. Aj treba lepšie, pokiaľ je možné, tak sa postaviť. V lietadle sa nedá vlastne vystúpiť, takže tam je lepšie sa postaviť, prejsť, pokiaľ sa dá. Takisto dôležité je vlastne piť, ako sme spomínali, dehydratácia môže prispievať vzniku trombózy, tak dôležité je piť dostatočné množstvo tekutín, ale nie alkoholických nápojov, lebo to býva práve často problém, že alkoholické nápoje mnohé vedú skôr k dehydratácii práve účinkom tým, že majú diuretický účinok. To znamená, že podporujú močenie a tým pádom vlastne celkovo vedú dehydratácii. Tým ale, ktorá môže byť klandibo zastretá, pretože nemáme pocit smedu. Takže vlastne to je ten práve najväčší problém. Alkoholu. Práve kvôli tomu, že vlastne dostávame príjem tekutiny, ale tá tekutina nie je vhodná. Čiže tieto nápoje si nevyberať v lietadle. Nevyberať. Ďalšie možnosti vlastne ešte prevencie, my sme spomínali síce antikoagulačnú liečbu, je ešte možnosť vlastne tzv. Mechanickej prevencie stázy. A to najčastejšie pri ceste lietadlom alebo pri ceste akejkoľvek ceste, tak sú kompresívne či už pančuchy alebo kompresívne podkolienky. Ten výber vlastne záleží od toho, aké vlastne má symptómy a čo vlastne aj preferuje pacient, čo mu poradí vlastne. Podľa toho sa aj rozhodujeme vlastne, že či sú dostačujúce podkolienky alebo či vlastne ako radšej preferovať až tie pančuchy. Má zmysel, aby si to dal aj zdravý človek a aby si dal, dajme tomu, aj nejakú kyselinu salicylovú preventívne nejaký aspirín. Ako má to zmysel? Sú viaceré štúdie, ktoré hlavne, keď hovoríme o ceste lietadlom, lebo lietadlo je vlastne najrizikovejšie z hľadiska cestov práve preto, že tam dochádza tzv. Hypoxickej vlastne
hyperbarie, alebo také, že proste, že tam ako zvýšený tlak, ktorý je ale napriek tomu menej kyslíka, ako keby v tom prostredí. Jasné, čiže prispieva to takže prostredie to, v tom lietadle. To prostredie vlastne prispieva, ktoré tiež môže vlastne prispievať ako keby trošku prokoagulácii. Takže u týchto, a bolo zistené, že pokiaľ let trvá 4 hodiny a viac, tak až dvojnásobne sa zvyšuje riziko žilovej trombózy a dokonca pri dlhých letoch, ktoré sú nad 8 hodín, tie už sú v súčasnosti také v podstate zriedkavejšie, tak tam je to až trojnásobne zvýšené toto riziko. Takže čiže to je naozaj relatívne dosť. Dosť. A osobne vlastne akože zdravým ľuďom väčšinou neodporúčame nejaké antikoagulačné látky alebo teda nejaké látky ako v rámci prevencie, ako farmakologické, ale skôr ako odporúčame teda tú mechanickú akože kompresiu, teda pomocou najčastejšie. Jasne, čiže si pomôžu s tými pančuchami alebo podkolienkami. Pani doktorka, keď sme hovorili o tom, že sú ľudia, ktorí majú k tomuto ochoreniu zvýšenú, teda majú zvýšené riziko, že takto ochorejú. Pri akých príležitostiach sa najčastejšie zisťuje táto genetická predispozícia? Keď už ten človek ochorie, alebo dá sa to nejako zistiť aj predtým? Väčšinou aj keď ochorie, aj keď vlastne pokiaľ predtým, väčšinou až keď vlastne máme tie následky, keď sa začína, neodporúča sa bežne ako testovať všetkých pacientov. Odporúča sa napríklad, pokiaľ žilová tromboza vznikla pred 40. rokom veku, teda u mladých ľudí, odporúča sa tedy, keď je to teda idiopatická, že nevieme príčinu pred 60. rokom veku. Odporúča sa určite vlastne testovať aj u príbuzných, tých, ktorí vlastne aj keď ešte nemali trombózu, takže to je možno tá skupina, kde to môžeme zistiť ešte skôr. A o prvostupňových príbuzných vlastne, u ktorých vznikla vlastne u tých, ktorí mali vlastne takúto trombózu a majú dokázaný trombofilný stav. Ďalej vlastne môžeme testovať v podstate a ostatné stavy sú väčšinou spojené vtedy, keď už, vznikla tromboza. To znamená, že tam potom sa následne testuje, hej, že človek je to vo fertilum, že veku žien alebo spolu keď vznikne tromboza, spojitosti vlastne s hormonálnou liečbou. Tam práve, to je možno, že ešte jedna taká vec, dá sa nejakým spôsobom otestovať, či má žena v potenciál mať takéto ochorenie, napríklad keď sa rozhodne brať antikoncepciu? Je to problematické, lebo vlastne antikoncepcia, to testovanie väčšinou je spojené a hlavne teda u nás vlastne s určitými špecializáciami, ktorí môžu odoslať na tie testovania. Je to väčšinou vlastne angiolog alebo hematolog, ktorý vlastne posielajú. Gynekolog to nie je, takže a väčšinou on predpisuje zase hormonálnu antikoncepciu. Môže sa vlastne pokiaľ dať testovať, teda pokiaľ je tam predpoklad, hej, že by tam že dajme tomu, že niekto v tej rodine mal nejakú rodinskú mutáciu, presne, alebo niečo podobné. Alebo tam sa môže napríklad, že keď boli niekedy môže byť skrytá vlastne tá tromboza, skrytý vlastne tá trombofilia, nie tromboza, ale môže byť u tých pacientov, keď u žien, teda mladých, pokiaľ mali viacero vlastne spontánnych potratov. Takže môže to byť jeden prejav, že je tam ako trombofilný stav a že môže vlastne... Jasné, čiže vtedy sa to takisto vyšetruje. Vyšetruje a dokonca vlastne v súčasnosti stretla aj s tým, že viacej posielajú aj práve pokiaľ sa chystajú na techniky asistovanej reprodukcie, čiže tak tam už oplodnenie. Na to na umelé oplodnenie a pri vlastne poruchách plodnosti, akože tak posielajú veľmi častokrát. Čiže vlastne, tie s tým môžu súvisieť. Vlastne. Tak tie môžu s tým súvisieť. Tak tedy je to vlastne zisťované častokrát ešte aj predtým, ako vlastne nastane nejaký problém. A tým pádom to toho človeka aj ochrání predtým, aby ten problém nastal. Pani doktorka, ak teda sa takéto niečo zistí, ako sa takýto stav alebo potenciál k nemu lieči? Čo sa robí vtedy? Tak liečba vlastne zahrňa predovšetkým snahu o rozpustenie tej krvnej zrazeniny, takže sme už spomínali vlastne, že sú tie antitrombotické lieky, alebo teda antikoagulačné, používajú sa viaceré z liekov. Stretíme sa s tým, že sa môže použiť vlastne nízkomolekulárny heparín, ten
má miesto aj svoje prevencie, ale môže aj v liečbe a následne vlastne schéma môže byť, že nízkomolekulárny heparín a varfarín, teda antagonista vitamínu K. Ďalšou možnosťou vlastne je potom nefrakcionovaný heparín, môže sa používať vlastne tzv. Fondaparín a môže sa potom použiť aj také lieky, vlastne perorálne antikoagulancie, priame perorálne antikoagulancie. To je vlastne tá časť, ktorá pomáha rozpúšťať trombus, tá farmakologická liečba, tým, že účinkuje vlastne na rôznych tých stupňoch toho vlastne toho tej, akoby zastavenia tej, toho, tej koagulácia, aby podporuje degradáciu vlastne toho trombu. A ďalšou vlastne metodou je vlastne mechanická metóda, ktorá nám zabraňuje ako keby tej stáze a komprimuje ten žilový systém. A veľkou výhodou sťahuje. Ona sa používa aj jednak v profilaxii, teda prevencii v tom, že vlastne to sťahovanie alebo tak, alebo vypudzovanie väčšie tej krvi bráni potom tomu, aby tam došlo k stáze, čo už sme spomínali, a ktorá vlastne je takým veľmi potenciálnym ako faktorom, ktorý môže vyvolať trombozu. Ale keď už je tromboza, tak zase bráni k tomu, aby vznikli vlastne neskoré následky, ktoré bývajú označované ako postrombotický syndrom. Mm. Takže určite vlastne sa dáva kompresia. Na začiatku vlastne sa obvykle preferuje bandážovanie končatiny, pokiaľ je pacient teda hospitalizovaný. Tam, preto sa aj tak sa ako v úvodzovkách fačujú nohy, keď sa ide na operáciu a podobne. Hej. A neskôr sa vlastne potom, tam je to trošku iné, to je vlastne preventívne, preventívne sa obvezujú. Preventívne sa môžu obvezovať, ale môžu, tam sa používajú potom ešte aj tiež aj pančuchy kompresívne, také špeciálne, ktoré sú určené na to, ako na prevenciu. Ale potom pacientom vlastne, ktorí, pretože časť pacientov je liečená aj ambulantne, tak tam sa predpisujú kompresívne pančušky, vlastne väčšinou kompresívnej triedy 1, 2. A tie sú pomerne komfortné a môžu vlastne takisto vedú k tomu, že sťahujú ten žilový systém. Iných foriem vlastne možnej takejto mechanickej profilaxie alebo teda ochrany je aj vlastne pneumatická kompresia intermitentná, kedy vlastne ako keby zvonka, ako také vaky pneumatické, ako keby sťahujú ten žilový systém. Sťahuje alebo áno, alebo lítková žilová pumpa, to vlastne väčšinou elektrickou stimuláciou svalov sa môže. Tie sa využívajú častokrát vlastne potom buď u imobilizovaných pacientov, po nejakých úrazoch. Po veľkých úrazoch, presne, alebo takých, čo sú vtedy, keď máme obmedzené množstvo použitia vlastne tých liekov na riedenie krvi, tak sa musia využiť aj takéto metodiky alebo v kombinácii majú potom väčší efekt, v podstate tá kombinácia týchto mechanizmov má väčší efekt. A takže u imobilizovaných pacientov, u pacientov po úrazoch, po napríklad krvácaní do mozgu. To sme teraz vlastne, toho som sa chcela dotknúť, že teda bežne sa stáva, že po ťažkej zlomenine alebo po nejakej operácii dajú človeku heparín, dajú mu proste liek na to, aby sa mu tá krv nezražala. Sú ešte nejaké situácie v živote, kedy je v väčšie riziko, že človek dostane trombózu, ako okrem teda tohto úrazu, čo sú také stavy, kedy si lekári povedia, že pozor, musíme dať na to pozor. Áno, vlastne tak v prvom rade veľa pacientov momentálne má aj maligné ochorenia, hlavne aktívne prebiehajúce onkologické ochorenia významne zvyšujú vlastne ten potenciál tvorby trombov. Dokonca niektoré štúdie ukázali, že je to 4 až 7 násobne. Vlastne najväčšie riziko je počas prvého, niektoré ukazujú pol roka až roka vlastne v podstate, dalo by sa povedať, keď sa od diagnózy vlastne tej malignity. Toto riziko sa ešte zvyšuje, pokiaľ je do terapie pridávané teda chemoterapia, radioterapia, ktorá sa používa, alebo pokiaľ je vykonávaný operačný výkon, aby sa odstránil teda to nádorové ochorenie. Je pravda, je tiež takto tiež nutné povedať, že nie všetky malignity majú rovnaký potenciál, akože tvoriť tie krvné zrazeniny. Čiže nie u všetkých druhov rakoviny je to rovnaké. Samozrejme, že keď zoberieme z hľadiska štádia, tak určite tie, ktoré sú rozvinutejšie a majú vzdialené metastázy, tak tie sú najrizikovejšie.
rizikovejšie, alebo teda títo pacienti sú najrizikovejší, ale vlastne z tých druhov rakovín sú to hlavne hemato-onkologické ochorenia, potom sú to tumory plúc, tumory mozgu a gastrointestinálneho traktu, vlastne, ktoré najčastejšie môžu vlastne vyvolávať vznik tých krvných zrazení, alebo kde tí pacienti sú najrizikovejší. To sme hovorili o pacientoch s malignitou, ale aj vlastne také prirodzené obdobie v priebehu u žien vlastne je gravidita, tak aj samotné tehotenstvo, gravidita tehotenstvo v podstate tiež podporuje, je prokoagulačný stav, to znamená, že tiež je tam zvýšené množstvo tvorby krvných zrazenín. Tu nie je celkom jasné, že či je, sú tak v literatúre neuvádzajú jasné, že či počas celej tej gravidity je to riziko rovnaké. Niektoré literárne údaje uvádzajú, že hej, niektoré sa prikláňajú k tomu, že to môže byť v prvom trimestri, ale väčšina hovorí, že možno ten tretí trimester je rizikovejší. Ono vlastne aj v podstate aj z toho patofyziologického mechanizmu tam ešte prispieva k tomu, že opäť vlastne plod môže tlačiť inak aj na dolnú dutužu, môže tlačiť vlastne na ten žilový systém a zase podporuje sa tá stáza. Potom už vlastne tie tehotné väčšinou bývajú aj tá horšina trošku mobilita, samozrejme akože kvôli tomu pokročilému tehotenstvu, takže je možné. No a potom je to obdobie aj po pôrode, obdobie 6. nedelia, kde dokonca niektoré údaje sú také, že až 20-násobne sa môže zvýšiť riziko vlastne trombózy. Ja mám v okolnosti kamarátku, ktorá trombózu mozgových splavov dostala práve po pôrode. Áno, je čiže, to možné. Čiže sa to stalo obdobie. Práve vtedy. Po pôrode veľmi. Až následne zistili, že teda má ten sklon k tej zražandivosti krvi práve takéto geneticky. Áno, môže to byť vlastne prvým z tých následkov, môže byť vlastne zistiny. To sú, dobre, čiže tieto sú to ochorenia, sú to úrazy. Malo by sa dbať na to aj u pacientov, určite sa dbá, ktorí ležia z nejakého dôvodu. Áno, presne, to sú imobilní pacienti a pacienti po mozgových príhodách, kde vlastne máme rôzne parézy, to znamená, že to svalstvo nepracuje tak, ako by malo. Veľa z nich potom teda, ako sme povedali, že aj ostáva imobilizovaných, tak tam určite už samotné ležanie vlastne na pokiaľ presahuje 3 dni, tak už zvyšuje riziko trombózy a po 7 dňoch výrazne narastá. Takže bez ohľadu na to, dajme tomu, v akom je ten človek v zdravotnom stave alebo veku. Áno, možno to sú ďalšie faktory, ktoré prispievajú. Vlastne to treba brať, že vlastne tá tromboza je ako keby multifaktoriálne ochorenie a máme vlastne rôzne, väčšinou sa teda na ňom podielajú rôzne rizikové faktory a ktoré malo kedy to býva jeden faktor. To chcem tým vlastne povedať, že častokrát sú to, je to viacero súčasne prebiehajú ako súčasne pôsobiacich faktorov. Áno. Spomínali sme vlastne niektoré tie, ktoré môžu byť dedičné, geneticky podmienené, niektoré sú získané. Tie získané ešte môžeme rozdeliť na také tie, ktoré sú dlhodobé, ako pretrvávajúce a tie, ktoré sú vlastne situačné. Znamená, že napríklad hospitalizácia na internom oddelení to môže byť. A určite vlastne tam ešte prispieva, keď sa ešte vrátime k tým oddeleniam, tak prispieva k tomu určite aj zápal, zápalové ochorenie. Veľmi často alebo veľmi rizikovou skupinou sú pacienti so srdcovým zlyhávaním, hlavne dekompenzovaný srdcovým zlyhávaním alebo kongestívnym srdcovým zlyhávaním, pacienti potom s respiračnými ochoreniami a hlavne takým pokročilým s respiračnou vlastne insuficienciou. Určite pacienti, keď, ale to súvisí aj s tou imobilizáciou, ale aj celkovým stavom, ktorí sú na jednotkách intenzívnej starostlivosti, na koronárnych jednotkách, tam potom sú aj pacienti po infarkte myokardu, po mozgovej príhode, keď sú spomínané tie zápalové ochorenie, tak aj sepsa a rôzne vlastne tieto. Na zápalové ochorenie sa určite ešte opýtam, ale v súvislosti s tým, že sa niekde hromadí krv, mi napadlo aj také, nie je problémová aj arytmia napríklad v tomto prípade v srdci? Arytmia, hej, ale arytmia vedie skôr k embolizácii v oblasti arteriálneho riečiska. Najčastejšie, to je trošku iné. To hovorí o tromboembolizme, vlastne arteriálnom, vlastne hovoríme o žilovom tromboembolizme. A boli zistené, že pri určitých napríklad fibrilácia predsíne najčastejšou arytmiou môže z časti byť aj ten prokoagulačný mechanizm aj tých periférií, ale nie až taký, tam skôr centrálne, ako keby v tom srdci je zvýšená tá tendencia k tvorbe
trombou potom. Pani doktorka, keď má niekto napríklad chronické žilové ochorenie, ľudia, ktorí majú krčové žily, ľudia, ktorí majú problém s tými spojkami v žilách, tí majú vyšší potenciál k tomu, k tejto hlbokej žilovej tromboze, alebo to nesúvisí? Keď mám krčové žily, musím sa obávať, že sa mi vytvorí trombus? Môže tam byť zvýšené riziko a hlavne u tých, ktorí majú pokročilejšiu, oni z toho nazývať, celé sa to, tieto ochorenia dávajú pod názov vlastne chronická žilová insuficiencia, teda chronické žilové ochorenie, a z toho potom, keď už majú vlastne také, ako sme spomínali, práve tie varixy a väčšinou majú už aj tzv. Reflux, ktorý sa zisťuje ultrazvukom alebo inými metodikami už potom, tak mávajú vlastne v podstate aj zvýšenú tendenciu vlastne k zápalom aj povrchového žilového systému, kde potom môže dôjsť aj k trombózám vlastne v hlbokom žilovom systéme. Je tam, pokiaľ je prítomný, existujú potom aj také vrodené, napríklad, že anomálie aj toho chlopňového systému, aj dokonca aj v hlbokom žilovom, aké je to plno nezriedka v hlbokom žilovom systému, takže tí určite majú, vzniká tam reflux v hlbokom žilovom systému, takže aj tam môže byť vlastne možno vyšená stáza, ako keby v tom žilovom systéme. Môžu mať krvné zrazeniny aj deti? Stáva sa to? Stáva sa to, je to veľmi zriedkavé, ale môže sa stať, hej. Keď sme hovorili o tých zápalových ochoreniach, v poslednom čase sa skloňuje hlboká žilová tromboza v súvislosti s covidom. Jednak s akutnou infekciou a jednak s prekonaním covidu. Ako sme na tom s informáciami? Čo zatiaľ o tom vieme? O vzťahu týchto dvoch ochorení? Áno. Zatiaľ vlastne v podstate vieme to, že určite je zvýšené riziko žilovej trombózy, ale aj arteriálnej trombózy, ktorú sme povedali počas vďaka covidu. Je to hlavne v tom akutnom štádiu, je to vďaka tomu excesívnemu alebo nadmernému zápalu, ktorý tam pôsobí, a uvoľňovaniu rôznych látok, ktoré pôsobia prokoagulačne, označované ako cytokininy, sú aj také. Takže to všetko aj sa poškodzuje vlastne cievna stena, aktivujú sa potom krvné doštičky, a to všetko môže viesť vlastne k zvýšenej tvorbe trombov, ktorá naozaj to riziko je veľmi vysoké v tom covide, a súvisí aj v tomto akutnom štádiu aj aká závažnosť je toho v podstate ochorenia. Zaujímavé je, že napríklad vyšší výskyt ešte bol práve v tej prvej vlne covidu, keď sme nevideli, takže aj to ukazuje, že naozaj potom prevencia môže znížiť ako keby to riziko covidu. Zaujímavé bolo u pacientov, hlavne kritických chorých, kde to riziko je veľmi vysoké, a bolo udávané, že až 25% až dokonca 31% záležalo vlastne podľa literárnych údajov, malo nejaké príznaky žilového tromboembolizmu, ak boli hospitalizovaní na jednotkách intenzívnej starostlivosti. Čiže to bolo vysoké. Takže rozsiahle je veľmi vysoké. Že čím vlastne ako keby bola tá infekcia s ťažším priebehom, tak vyššie, tak by sme mohli povedať, že tým vyššie možno aj riziko vlastne nejaké komplikácie v zmysle trombózy, žilovej trombózy. Keď ste sa rozprávali, dajme tomu, s ambulantnými lekármi, mali oni tendenciu u týchto pacientov, ktorí boli v úvodzovkách rizikoví, alebo vedeli o nich, že majú problém, pri tom covide im nasadiť nejakú liečbu alebo niečo navyše? Áno, potom vlastne ako sa už zistila aj tento súvis, alebo teda, tak sa dávajú určite vlastne práve aj, čo sme spomínali, vlastne lieky na riedenie krvi. Záleží to vlastne tiež podľa toho, že čo sa teda s tým pacientom vlastne bude diane, čo ste sa používal vlastne buď nízkomolekulárny heparín, nefrakcionovaný heparín, u niektorých dokonca aj perorálne antikoagulancia, vlastne tie priame, alebo vlastne varfarín málokedy, ale väčšinou teda, alebo fondaparín vlastne. Tam ešte môže byť aj tzv. Až rozvoj pri tých všetkých faktoch tzv. Diseminovanej koagulopatie v súvislosti vlastne s COVID-19. To znamená, že sa vytvorí viacero zrazenín. Viacero zrazenín, hej. Tam významným takým faktorom, ktorý vlastne z tých krvných výsledkov, ktoré máme, tak bolo významné zvýšenie D-dimeru. Vlastne pokles potom
v tom slede vlastne ako, ako podľa významnosti, takže najčastejšie to bolo D-dimer, ktorý sa významne zvyšoval u týchto pacientov. Pochopiteľne tí pacienti, čím je predpoklad, D-dimer je veľmi taký nešpecifický, tá vlastne hodnota alebo teda ten parameter, ktorý môže byť zvýšený u všetkých rôznych ochorení, ale práve keď bol veľmi zvýšený, tak to tak sa, alebo náhly vlastne vzostup, teda tá dynamika, tak sa predpokladol, že aj korelovalo teda s výskytom tej trombózy. Ďalej je to vlastne znížený počet trombocitov, potom poruchy vlastne antitrombínu a rôzne vlastne takéto abnormality vlastne v tých krvných výsledkoch. Tak, čiže bolo ich tam viacero. Potom viacero, v podstate. Pani doktorka, keď sme hovorili o tej hlbokej žilovej trombóze v tej nohe alebo vzniku trombu v tej nohe, ak to človek teda nezaznamená, dá sa nejako zistiť aj práve tá pľúcna embolia, má tiež ona nejaké svoje prejavy, ktoré na ňu upozornia? Áno, pľúcna embolia tiež môže prebiehať vlastne od úplne vlastne takých významných príznakov, ako sú vlastne najčastejšie to býva náhle vzniknutá dušnosť alebo výrazné zhoršenie dušnosti, býva, môže byť bolestivosť na hrudníku, môžu byť vlastne prejavmi, nehovorím teraz úplne o tých fatálnych, môžu byť prejavmi vlastne pretrvávajúce vlastne nízky tlak, ako hypotenzia, častokrát spojená potom aj s rýchlým pulzom, s tachykardiou, to môžu vlastne také prvé príznaky pľúcnej embolie, ale môže prebiehať v podstate aj takmer asymptomaticky, že to sa zistuje. Keby sme sledovali vlastne pacientov, ktorí mali žilovú trombozu, až u 50% nájdeme vlastne nejaké, môže dojsť nejakej embolizácii. Ono našťastie väčšina tých embolizácií je pomerne malých, takže sú potom pomerne malé tromby, ktoré sa potom neskôr aj zvyknú rozpustiť a nespôsobia také významné klinické príznaky. To som sa práve chcela opýtať, že či sú aj také, ktoré ako nejako odídu sami, že to v podstate neliečite a oni sa nejak takto rozpustia. V podstate tam sú rôzne aj formy, ešte keď hovorím, že to boli také tie závažnejšie, že keď vlastne je tá hypotenzia pretrvávajúca alebo vlastne potom cirkulačná nestabilita, to sú úplne najzávažnejšie formy, až kardiogénny šok alebo vlastne potom synkopa, niekedy musíme aj resuscitovať tých pacientov, to sú najzávažnejšie. Ale čiže môže to embolia, viesť ku smrti. Ale presne, môže určite viesť aj k náhlej smrti, kde vlastne potom sa zistí možno až alebo sa nikdy nezistí, alebo z pitevných nálezov, alebo sa iba dá predpokladať, že mohla tam byť pľúcna embolia. Ale môže to byť aj také oveľa ľahšie formy, že kedy vlastne tá cirkulácia je úplne stabilná, také tie stredne závažné, tak tam zistujeme trošku. Určite sú znaky, vlastne hlavne pri echokardiografickom vyšetrení, kde zistujeme, že je preťažený ako keby ten to práve srdce, tam, ktoré sa vlastne vtedy zaťažuje. A potom sú to vlastne až úplne také jednoduché príznaky, jednoduché vlastne formy, ktoré nie sú nejaké až závažné. Až natoľko neohrozia toho človeka. Tak, presne. Pani doktorka, môžeme niečo urobiť pre seba a svoju krv, aby sme ju mali v poriadku? Okrem týchto vecí, ako môžeme niečo urobiť aj my sami? V podstate môžeme ako tým, že jednak najdôležitejšie asi, ako sme už spomínali, vlastne je dostatočný príjem tekutín, dbať na dostatočnú hydráciu. Pravda, že pozor na to, že u pacientov, ktorí majú chorí, sú kardiovaskulárne ochorenie, hlavne srdcové zlyhávanie, tak tam zase nemal byť až nadmerný ten príjem, tam oni majú aj určenú určitú reštrikciu tekutín. Ďalším vlastne, ale v podstate normálna hydratácia, akože mala byť. Ďalším vlastne mechanizmom je potom aj pohyb, ktorý sme vlastne aj spomínali, lebo stáza, keďže je významným faktorom, tak určite pravidelná pohybová aktivita tá môže zabrániť. Je to potom aj strava, ktorú vlastne príjmame, dokonca určitá forma stravy má aj tendenciu, ako sa hovorí, chladiť alebo tak organizmus, ale aj všeobecne, akože, lebo organizmus celkovo vlastne tým, ako pracuje, tak produkuje vlastne teplo. Produkuje teplo. Mm-hmm. Takže preto hovorím o tom chladení, ale v podstate zdravá, vyvážená strava, bohatá na vitamíny, na vlastne ovocie, zeleninu, na minerálne látky a všetko vlastne potom dostatočný príjem. Súvisí aj fajčenie napríklad nejako a s kvalitou krvi? A potom presne, ešte som chcela práve pokračovať aj, že ešte si to aj potom abúzy, ktoré majú fajčenie, veľmi takým významným faktorom, ktorý môže vlastne ovplyvňovať aj krv v podstate a zhoršovať jednak aj
tiež ten stav ako keby poškodzuje ako keby tú cievnú výstielku a vedie tiež časti aj tej prokoagulácie. Ako keby ten... A abúzus je zrejme aj ten alkohol. Asi nielen určite, v tom lietadle, alkohol, ale aj, aj na zemi je problém. Áno, že sa podám, aj presne určite aj ten je problém aj v podstate aj v... mimo, teda lietadla je normálne. Takže to sú ďalšie z tých. Takže vyvarovať sa tým škodlivým návykom, tá fajčeniu, piťu alkoholu a proste zdravý životný štýl udržiavať z týchto. Keď máte pacientov, ktorí sú chronickí a musia teda užívať lieky na riedenie krvi, užívajú ich poctivo, dá sa povedať, alebo sú aj medzi nimi ľudia, čo si povedia, no, tak dneska si nedám, alebo zajtra si nedám, zabudol som si, nevadí. Ako to je? Môže to viesť k problémom? Môže to viesť potom problémom, lebo vlastne už niekto to prekonal, keď hovorím vlastne o týchto pacientov, to sú to pacienti, ktorí prekonali žilovú trombózu, tak má to riziko zvýšené. Ono to riziko síce je najväčšie, sa hovorí vlastne v prvom pol roku, ale v podstate nikdy nie je nulové, takže aj po mnohých rokoch vždy už tam je zvýšené riziko trombózy, takže mal by si dávať určite pozor na to. Musia sa títo ľudia liečiť celoživotne? Je to podobne ako pri vysokom tlaku, alebo je to určité obdobie? Áno, je potom... to určité obdobie, kedy vlastne, my sme spomínali tú antikoagulačnú liečbu, tak takým asi to možno tak najšieobecnejšie dať povedať, je to individuálne, ale najšieobecnejšie možno povedať, že je to 3 mesiace a potom sa vlastne rozhoduje ako ďalej, či pokračovať alebo nepokračovať tej antikoagulačnej liečbe. Samozrejme, pokiaľ pretrvávajú faktory, ktoré podniecujú akože ten stav koagulácie, alebo ešte máme potom, my robíme aj zobrazovacie opakované vyšetrenia, najčastejšie je to ultrazvukové vyšetrenie, takže pokiaľ vidíme, že tá krvná zrazenina sa ešte nerozpustila, že je tam tzv. Reziduálny trombus, veľmi dobre, v tomto práve, keď sme spomínali aj dedimery, aj takým markerom je aj dedimer, ešte pretrvávajúce zvýšené hodnoty, skôr svedčia o tom, že pokračovať vlastne ešte v tej liečbe, takže tam sa rozhodujeme ako ďalej a potom väčšinou máme už teraz aj bola taká štúdia Survey, kde vlastne v podstate ako keby z tej antikoagulačnej liečby sa snažíme ešte prejsť takou miernejšou formou, ako keby toho aj nedá sa povedať, že riedenia, ale aj protizápalového účinku na žilový systém, ale aj celkovo vlastne podporí toho, aby tá hemostáza bola udržiavná, tak je liek vlastne napríklad Sulodexy, ktorý vlastne potom používam v tom prechodnom období a určite sa vlastne u týchto pacientov používajú aj potom tie kompresívne, teda mechanické metodiky, hlavne teda kompresívne podkolienky, pančuchy. Tak, táto antikoagulačná liečba, ona má zase aj svoje, dá sa povedať, rizika. Rizika, áno. Že títo pacienti, oni často, viem, lebo minule tu bol pán prezident Slovenskej lekárnickej komory, pán Suka, hovoril o varfarine, ktorý bol vlastne pôvodne jedom na krysy. Áno, áno. To znamená, že oni tieto lieky majú aj svoje rizika. On hovoril napríklad v súvislosti so zeleninou niektorou, že títo ľudia s rôznymi potravinami, áno, že sa ovplyvňujú. Áno, vitamín K, lebo on sa aj nazýva akože antagonista vitamínu K, takže môže sa ovplyvňovať. Neviem, či to je celkom riziko, lebo vlastne práve šaláty a práve zelenina, kapusta, také, ktoré v podstate je považované ako za zdravé potraviny, tak nám môže zvyšovať príjem vitamínu K a potom ten účinok je nižší. Ale pokiaľ máme takýchto pacientov, vždy sa to dietou dá vlastne aj regulovať. Oni to vždy vedia. Oni vedia a väčšinou sa k tomu potom prispôsobujú aj tie dávky. Tak preto hovorím, že neviem, že či je to celkom ako úplne rizikový faktor. Nie riziko, problém, ale skôr, že ovplyvňujú sa. Interakcia. Ovplyvňujú sa, je tam interakcia, ale je tam možná interakcia aj s inými liekmi. Je to dané tým, že vlastne cez určité rovnaké mechanizmy sa ako keby vylučujú z organizmu. A preto sa môžu, keď sa tam naruší vlastne ten mechanizmus, tak niektoré lieky sa môže potom zvýšiť hladina, naopak niektoré vlastne nefungujú tak, ako by mali. Takže všetky lieky vlastne môžu mať aj takéto vedľajšie účinky, vzájomné interakcie. No a keď hovoríme o liekoch proti zráženiu krvi, tak čoho sa obávame je potom hlavne krvácanie, krvácavé komplikácie, ktoré práve bohužiaľ aj
po tých najkritickejších chorých to riziko môže byť aj najvyššie a tam je potom veľký problém sa rozhodovať, ktoré možno si aj pre tých onkologických pacientov. Aj pre tých onkologických pacientov, presne. Lebo na jednej strane vlastne majú zvýšenú tendenciu k tvorbe trombov, ale na druhej strane vlastne majú tendenciu ako keby možno aj krvácanie, hlavne keď sa jedná o tráviaci trakt. Tak tam potom práve sú dobré aj tie, ako sme spomínali, že tá kombinácia tej liečby vlastne aj s tou mechanickou podporou alebo teda fyzikálnou, teda zabranenie tej stáze a tam vlastne tá pneumatická intermitentná kompresia alebo vlastne tie, potom aj tie pančušky aj také, tak to sa dá vlastne využiť ako v kombinácii. No a potom napríklad keď už potrebujeme, tak vždy sa rotuje. Napríklad aj nefrakcionovaný heparín, jeho napríklad výhodou môže byť to, že keby sa chystal napríklad operačný zákrok, tak máme antidotum, takže využívajú sa potom antidotum. Čiže viete sa postarať o týchto pacientoch. V takýchto situáciách vieme, ale niekedy naozaj je to veľmi komplikované a veľmi ťažko sa vlastne akože rozhodujeme, či dať alebo nedať. Pani doktorka, využíva sa niekedy napríklad aj to, že keď je tá výstelka poškodená tej cievy a je tam nejaký väčšia pravdepodobnosť, že sa tam bude tvoriť zrazenina, využíva sa niekedy aj nejaká chirurgická podpora, dajme tomu, že sa tam dá nejaká výstuž alebo niečo podobné? Väčšinou ešte keď vlastne rozprávame o tom, tak áno, keď sú rozsiahle trombózy alebo je veľké riziko vlastne embolických komplikácií a hlavne nie je riziko krvácavé, tak je možné vlastne urobiť aj ešte ďalšie z liečby, je tzv. Fibrinolíza, čo je vlastne látka, ktorá pekne rozpúšťa ten trombóz a využíva sa vlastne tak, lebo pomerne pomerne rýchlo rozpustí vlastne ten trombus a tie následky potom nie sú také veľké. Môže sa tam použiť, ak práve už aj pri týchto výkonoch sa môže použiť vlastne aj potom iné techniky ako farmakomechanická trombektomia, kedy sa ako, alebo mechanická trombektomia, farmakomechanická trombektomia rozdielia si v tom, že tam sa vlastne buď sa vyberá ten trombus, tedy tieto techniky sú ako endovaskulárne, že sa vchádza do tie cievy, ale potom je možná aj otvorená chirurgická trombektomia. Takže aj chirurg vie vybrať priamo ako trombus. Takže je možné aj intervenciami, aj teda chirurgickým zákrokom. Čiže viete týmto ľuďom pomôcť. Pri tých intervenciách, keď sme spomínali presne, tak väčšinou potom, aby ten efekt bol lepší, tak môže sa aj do žilového systému dávať potom stent. Čiže dáva sa aj do žil. Dáva sa aj do žil v niektorých prípadoch. Hej. Čiže aj toto vie pomôcť týmto ľuďom, ktorí tieto problémy majú. Takže ja, pani doktorka, ja vám veľmi pekne ďakujem za zaujímavé informácie. Tak počuli sme, že to, čo môžeme pre seba urobiť, je dostatočne piť, nefajčiť, zdravo sa stravovať, pohybovať sa a keby ste cestovali lietadlom dlhodobo, tak sem tam sa postaviť, zacvičiť si a preventívne sa na tú cestu pripraviť. Pani doktorka, ďakujem vám veľmi pekne. Ďakujem aj ja veľmi pekne. Rozhovor.